Moje meno je Daniela Dvořáková. Ja sa volám Miriam Hlavačková. A spoločne pre vás pripravujeme podcast Archivárky na cestách. Tento podcast vzniká v spolupráci s vydavateľstvom RAK. Patríte k tým, ktorým voňajú staré knihy? Papier sa rozkladom premieňa aj na látku vanilín, čiže staré knihy skutočne voňajú po vanilke. Žiaľ, podcasty nie. A preto sme sa rozhodli, že spustíme aj knižný seriál Archivárky na cestách. Na archivárky.sk nájdete prvý diel, zábavne ilustrovanú knihu o histórii, ktorá vás vezme na nezabudnutelné prechádzky stredovekom s archivárkami na cestách Danielou Dvořákovou a Miriam Hlavačkovou. Navštívte www.archivárky.sk. Blížia sa nám Vianoce a ja sa pomaly, ale isto začínam vyhýbať všetkým obchodom, pretože sa začal predvianočný hon na darčeky. My to máme posledné roky, takže darčeky sa dávajú iba mojej vnučke, my všetci ostatní si dáme pod stromček nejaký lokálny produkt od našich kamarátov, medík, voskové sviečky, prípadne knihy, ale tie mi už moje deti zakazujú, lebo pomaly nimi obsadzujem všetok obytný priestor. No u nás tiež knihy nebudú chýbať, väčšinou si tajne dávame tipy, kto komu akú knihu, potom si ich povymieňame. Dnes sa ale nebudeme rozprávať o Vianociach, o tých nájdete rozprávanie v podcaste Prečo si dávame vianočné darčeky z decembra minulého roka, ale budeme sa rozprávať o daroch a darčekoch v stredoveku. No a to bolo celé umenie, ako správne niekoho obdarovať. Keby si bola kráľovna Beatrix a prišla by som s medíkom ako darom, si by si ma niekde poslala? No to si píš, keby som bola Beatrix, očakávala by som nejaký hudobný nástroj, najlepšie orgán alebo nejakú mramorovú bustu. Ešte tak drahá kniha, alebo teda rukopis, možno nejaké tie sviečky, keby celý voz som ti ich priviezla, alebo krásneho koňa, no to by záležalo od konkrétneho kontextu, kto ten dar dáva, kedy a prečo. V stredoveku totiž dary predstavovali spôsob komunikácie, teda symbolickej komunikácie. Darom ste mohli niekoho uctiť, ale aj riadne uraziť. Tak ale to sa asi aj dnes dá. No, predstav si takú športovú výbavu pre niekoho, kto neznáša šport, alebo osobnú váhu pre človeka, čo bojuje s nadváhou, alebo kuchárskú knihu pre toho, kto nevarí, alebo taký recyklovaný dar so zabudnutou kartičkou s venovaním. Aj to sa stalo. Pamätám. Ja som raz jednému mužovi, ktorý nečítal, kúpila knihu, on to bral teda trošku ako provokáciu. Máme kamošku spoločnú, ktorú rozčulovalo, že dostávala od svokry parfémy, lebo ona ich nepoužívala, tak to ja by som si zasa dala povedať. Ja takisto. Môžete mi k medu kľudne prihodiť parfémík. No. A mojej mame sme ešte ako deti kúpili na Vianoce odpadkový kôš. Čo? Tak to trochu rozdýchávala, ale bolo to myslené dobre, si ho potrebovala nový, ale nepamätá si to, takže to v nej nezanechalo hlbokú traumu. Vieš čo, poďme radšej k tým stredovekým darom. Budeme sa venovať darom pre tých najbohatších a najurodzenejších, pre kráľa, kráľovnú, aristokratov. No, hoci obdarovanie nám môže vyzerať ako jednoduchý akt, tak opak je pravdou. Je teda jasné, že darom je možné človeka uraziť, alebo naopak si ho uctiť, zaviazať si ho, demonštrovať mu niečo, nejakú informáciu mu odovzdať, takú zakodovanú vo voľbe daru. Mal by si schudnúť. No osobitne to platilo pre stredovek, ktorý tak obľúboval symboliku a skrytý význam vecí. No a v prípade panovníkov, pápežov, kniežat, rôznych vysokých hodnostárov predstavovali dary významný spôsob diplomatickej komunikácie. Historici niekedy vzletne hovoria, že z obdarovávania sa v stredoveku stal inštitút. Ako máme inštitút manželstva, tak bol inštitút daru, teda akýsi ustálený súbor pravidiel, noriem a vzťahov. Takže dary sa stali jednoducho neoddeliteľnou súčasťou kultúrneho a spoločenského života. No a údajne taký pre nás trošku až ujetý vzťah
vzťah k darom súvisel s celkovým vzťahom ľudí tej doby k bohatstvu. V civilizáciách, ktoré boli chudobné, kde nebolo rozvinuté trhové hospodárstvo, predsa len to bohatstvo bolo ešte viac než materiálna hodnota. Bola tam v tom tá symbolika, komunikovalo sa cez to, ako sme už povedali, a navyše bohatstvo bolo a je neoddeliteľne spojené s mocou a politickou silou, čo bohužiaľ tak nejako to chápu aj naši súčasní politickí predstavitelia. No, výmena darov nebola len o veciach, ale hlavne o vzťahoch medzi ľuďmi. Dar často niesol aj taký emocionálny, náboženský či až magický význam, na rozdiel od obchodu, ktorý bol založený v podstate iba na výmene tovaru za peniaze. Tie vzťahy medzi ľuďmi a skupinami neboli neosobné. No a práve dary im pomáhali vytvárať a udržiavať priateľstvá, spolupatričnosť medzi jednotlivcami a rodinami, upevňovať pokojné susedské vzťahy či budovať spojenectvá. No a výmena darov stála na princípe vzájomnosti. Keď niekto dostal dar, sa očakávalo, že ho skôr či neskôr oplatí. Ak dar prijal, ale nič nevrátil, tak sa dostával do podriadenej a závislej pozície voči darcovi. No a aj medzi príbuznými sa považovalo za nevhodné, ak človek dar len prijal a nejako ho neopetoval. No a preto ľudia často radšej vymieniali niečo za niečo, aby sa vyhli pocitu dlhu a nejakej závislosti. No to vlastne platí aj o nás, nie? Tiež máme pocit, že dar musíme odplatiť, lebo podľa mňa príjmať je ťažšie ako dávať. Áno, oveľa ťažšie. Ja som tiež zvykla robiť kedysi caviky pri prijímaní darčekov, ale keď som si uvedomila, ako mi to vadí v tom opačnom garde, tak sa riadím jednoduchým. Keď dávajú, tak ber. Múdro. No aj tí stredovekí brali, len mali nadávanie a branie také prepracovanejšie rituály a symboliku ako my. My sa asi viac zamýšľame nad využiteľnosťou darčekov dnes. Áno. Historici hovoria, že pohyb darov sa odohrával, teraz to bude také odborné, akoby v dvoch smeroch, horizontálnom a vertikálnom. Pod tým horizontálnym sa myslí, že sa to teda, tie dary cirkulovali predovšetkým v relatívne rovnakom sociálnom prostredí, takže si napríklad tí poddaní medzi sebou tiež vymieniali dary, tiež to bola bežná vec, nebola to len záležitosť aristokracie a súviselo to aj s rôznymi tradíciami, ale na rozdiel od skromných darov sedliakov boli teda tie dary, ktoré si vymieniala aristokracia, veľmi bohaté a pestré. No a zároveň sa tie dary pohybovali vertikálne, teda že poddaní a porazení prinášali korisť a dary svojim dobyvateľom a vládcom a naopak pán zasa mohol obdarovať nejakého podriadeného ako odmenu za vernosť a službu, takže dary od pána alebo panovníka lojálnej osobe neboli len materiálnou odmenou, ale tiež to malo aj tú symbolickú funkciu, zvyšovali spoločenský status obdarovaného a jeho prestíž. No tá výmena darov zohrávala veľkú úlohu v prostredí šlachty. Toto pretrvalo až do konca stredoveku a ešte ďalej. Také dve základné vlastnosti feudálneho pána boli okázala štedrosť a pohostinnosť. Jeho priatelia, familiári a hostia dostávali dary. Navyše výdavky šlachticov boli často neúmerné ich príjmom. No a potom nedostatok prostriedkov sa kompenzoval lúpežami alebo zvyšovaním povinností vymáhaných od poddaných. No a vykorisťovanie dedinskej či mestskej populácie zo strany ich pánov nebolo diktované túžbou stať sa bohatými alebo rozšíriť nejakú výrobu, ale potrebou udržiavať životný štýl, ktorý zodpovedal štandardom šlachtického statusu. Teda stredovek bol érou šlachtického rozhadzovania, ako sa hovorí, a výmena darov medzi osobami s rôznym sociálnym statusom posilňovala aj väzby medzi pánstvom a ich vazalmi. Áno. A veľmi častým šlachtickým darom boli zvieratá, vzácne kone, psi, vtáky, exotické zvieratá. A týmto ja apelujem na všetkých, aby tento stredoveký zvyk opustili a nedávali si pod stromček zvieratka, lebo útulky po Vianociach praskajú vo švíkoch a sú to veľmi smutné osudy tých opustených, vyhodených zvierat. To veru sú. Aj keď musím sa priznať, že náš prvý kôň volal sa Land, ktorého sme si kúpili v roku 1900
1998 bol vianočný darček. Kúpili sme ho ako 7-ročného, v skutočnosti mal 17 a bol totálne chromý, ale aj tak sme s ním prežili krásne časy, len sa teda na ňom nedalo veľmi jazdiť. Žil s nami ešte 15 rokov. To bol taký stredoveký kráľovský dar. Presne stredoveký, No. ale čo taký oslík? Pamätám si, aká si bola nadšená z tohto daru, len či by sa potešil nejaký aristokrat oslíkovi, to je veľmi otázne. Ak by to zobral ako symbolickú komunikáciu, asi by nebol úplne nadšený. Ja som oslíka, respektíve oslicu Mejku dostala k 40. narodeninám od manžela, takže musím sa spätne zamyslieť, čo mi tým vlastne chcel povedať. Ale ten náš prvý artrotický kôň Lentík tiež nebol úplne kráľovský dar, ten bol skôr vhodný pre posla. Pamätáš, ako sme hovorili o dare pre posla, ktorého v roku 1507, keď absolvoval cestu do Talianska, tak ho pán odmenil chromým koňom. No pamätám. Tak zaznamenali, že koňa síce pôvodne kúpili za 18 zlatých, ale nikdy nebol toľko hodný, lebo stále krýval a tak ho darovali poslovi. No chudák posol. Ten princíp reciprocity, čiže niečo za niečo, neplatil v stredoveku len medzi ľuďmi navzájom. On sa týkal aj vzťahu medzi veriacimi a nadprirodzeným svetom, teda Bohom a svetcami. Napríklad ľudia, ktorí tu si túžili zabezpečiť spásu svojej duše, darovali majetky cirkevným inštitúciám, kláštorom, robili oltárne základiny, teda založili nejaký oltár a obdarovali ho liturgickým náčiním, majetkom pre oltáristu, ktorý bude pri ňom slúžiť omšu za spásu ich duše a podobne. Robili to s nádejou, že im za to konkrétny svetec pomôže. V takom zmysle, že dám niečo cirkvi a ty svätý sa zase postaráš o moju dušu. No, v tom neskorom stredoveku sa už svetci vnímali, poviem to tak teologicky korektne, ako sprostredkovatelia medzi človekom a Bohom. Nie, že oni darujú už milosť z vlastnej moci. No a tak ako v hierarchickom myslení stredoveku nebolo predstaviteľné, že by osoba z nízkeho stavu vykonala návštevu u vládcu, tak takto jednotlivec aj predniesol svoju prosbu najprv niektorému svetému, aby ju sprostredkoval Bohu. No stredovekí ľudia mali aj vo vzťahu k svetcom ten princíp reciprocity. Do ut des po latinsky. Dávam ti, aby si mi dal. No, brali to tak trochu účtovnícky. Trochu, áno. Čítala som inak vynikajúcu štúdiu Árona Gureviča, toto meno asi pozná každý medievista, a volalo sa to, tá štúdia Dar čaká odpoveď. No a on tam písal, že stredovekí kresťania mali tendenciu vnímať svetcov ako ochrancov, ktorí sú doslova povinní im pomáhať ako odpoveď za prijaté dary. Takže, a táto pomoc svätých sa prejavovala rôznymi zázrakmi, takže väčšiu úctu preukazovali ľudia tým svetcom, ktorí boli preslávení zázrakmi. Taký Ján Krstiteľ nebol v ľudovom prostredí tak veľmi pretože jemu sa žiadne zázraky nepripisovali. No a ak svetec nereagoval podľa očakávania veriacich, tak jeho nečinnosť pokladali za porušenie princípu reciprocity. Napríklad, ak svetec dlhý čas neposlal dážď, keď bolo dlhotrvajúce sucho, tak s ním tí sedliaci boli nespokojní a dokonca niekedy odstraňovali jeho sochu z kostola. Dokonca sú známe aj prípady, keď sedliaci utopili sochu takéhoto tvrdohlavého svetca v rieke. A aj keď svetec urobil nejaký zázrak, napríklad uzdravenie, tak musel zasa dostať niečo recipročne naspäť. Preto prinášali takýmto svätým na oltáre dary, takzvané ex voti alebo ex vota. A to zďaleka nehovoríme iba o ľudovom prostredí, na toto sa verilo aj v aristokratických a kráľovských vrstvách. A ten pojem pochádza z latinského ex voto suscepto, z daného sľubu, alebo ako splnenie votívneho sľubu. Čiže ex voty sú fyzické predmety umiestňované v kostoloch, kaplnkách, pri pútnických miestach, ktoré majú podobu konkrétneho predmetu, ktorý vlastne akoby symbolizuje prijatú milosť. Takže tie ex vota sú
sú darom a súčasne aj svedectvom o zázraku. Najčastejšie sú to modely rôznych častí tela, ktoré sú vyrobené z kovu, dreva, vosku alebo hliny, napríklad noha, ruka, srdce, ako poďakovanie za uzdravenie tej časti tela, figuriny detí, figuriny tehotných žien po šťastnom pôrode, modely lodí po záchrane na mori, malby alebo tabulky znázorňujúce nehodu či uzdravenie, šperky, votívne obrazy, strieborné plakety zavesené okolo oltára alebo obrazu svätca. Áno, videli sme ich vo Florencii. Ide o predmety darované Bohu alebo svätcovi ako prejav vďaky za vypočutie prosby, za zázračné uzdravenie alebo inú pomoc. Ten pojem pochádza z toho latinského ex voto, teda z daného sľubu, ako splnenie toho votívneho sľubu. A išlo o také spodobovanie časti tela vyrobené z vosku. V prípade tej Florencie napríklad oči, ruky, nohy, hlava. To mohlo byť na znak vďaky za odstránenie bolesti hlavy, horúčky alebo hluchoty. Potom spodobenie brucha alebo dokonca spodobenie ropuchy. Pretože tá symbolizovala maternicu. Takže išlo o uzdravenie buď zo ženských chorôb, no ale aj symbolizovalo voskové spodobenie malé dieťa, tam išlo o pomoc pri pôrode, o zachránenie dieťaťa, alebo dokonca spodobenie darcu v životnej veľkosti, dokonca sediaceho na koni, tak to sa dal spodobiť Zemepán Hlohovca, Mikuláš Ujlaky. Áno, by sme ho videli v rieke v Chorvátsku na vrchu Trsat vo františkanskom kláštore som videla množstvo modelov lodí po záchrane na mori alebo výjavou s touto tematikou na obrazoch či tabulkách, ako si povedala. Áno, však my máme aj v Budmericiach pri Pálfiovskej kaplnke v lese takéto tabulky s poďakovaním za uzdravenie, takže vlastne sú to tiež exvoty, keď tak nad tým rozmýšľam, ale poďme k pozemským darom. No tento systém vzťahov založených na daroch sa rozširoval aj na mestské prostredie, hoci sa mohlo zdať, že ide o prostredie založené na takom organizovanom merkantilizme. Majstri dávali dary svojim učňom, aj obchodné transakcie. Často boli sprevádzané darmi, obdarovávali sa aj vzácni návštevníci mesta. No a v komorských knihách účtov mesta Bratislavy bola v položke výdavky taká kolónka pohostenia návštevníkov mesta a dary. A medzi darmi sa uvádzajú napríklad talianske plátno, sudvína, šafrán, rôzne druhy korení, klinčeky, škorica, zázvor, muškátový kvet, potom svietniky zo striebra. Takými darmi by sme ani my nepohrdli, že? Ja si myslím, že teda by sme brali. Okrem darov, ktoré mesto darovalo ad hoc pri nejakej vzácnej návšteve alebo inej príležitosti, existovali aj povinné novoročné dary. V Uhorskom kráľovstve museli napríklad kráľovské mesta dať každý rok novoročný dar kráľovi, kráľovnine mesta kráľovnej, iné mesta zas iným hodnostárom na kráľovskom dvore. Volalo sa to munera strenalia a často to niektorí šlachtici vymáhali úplne neoprávnene. Ja si spomínam na jeden taký prípad, keď v roku 1427 riešil kráľ Žigmund Luxemburský sťažnosť Bardievčanov, že od nich pán hradu z Klabiňa neoprávnene vyžaduje novoročný dar, alebo keď by sme chceli si predstaviť, aké tie dary sa dávali, tak máme takú potvrdenku od kráľa Albrechta II. Habsburského z roku 1438, kde on potvrdzoval, že Košice mu ako novoročný dar odovzdali 20 mariek striebra, takže on to dostal v striebre, ale mohli to byť aj rôzne čaše, poháre, misy, šperky, to je jedno. No, mimoriadne obľúbené, okrem zlata, striebra, drahokamov, šperkov, rôznych zlatníckych výrobkov boli aj zvieratá. Hodnota a vzácnosť týchto živých darov sa merala silou, symbolikou alebo raritnosťou zvierat. Tie boli súčasťou diplomatického obdarúvania. No, zvieratá ako mimoriadne cenené dary mali namiesto zbraní upravovať vzťahy medzi panovníkmi a krajinami a počas stredoveku bolo využívanie exotických alebo domestických
domestikovaných druhov zvierat na diplomatické účely aj neoddeliteľnou súčasťou dvorskej politiky a vlastne to zostalo v obmedzenej miere dodnes. Pripomeňme si, ako britská kráľovná Alžbeta, vychýrená svojou láskou ku koňom, dostala počas návštevy Slovenska, v roku 2008 to bolo, do daru vzácneho lipicanského žrebca a podobného jej darovala i žrebčín v Lipici počas návštevy Slovenska. Len zostal na Slovensku tento polčiansky Lipicač, čo úplne nevyhral, ale to je iný príbeh. Poďme do stredoveku. Vzácne kone, ale i psi boli teda považované za kráľovský dar. Vidíš, aj my sme ho dali kráľovnej. A keď v roku 1412 navštívil Uhorské kráľovstvo poľský kráľ Vladislav Jagelovský, vymenil si s uhorským kráľom Žigmundom Luxemburským celý rad vzácnych darov. Žigmund vrátil Vladislavovi starobilé poľské korunovačné klenoty, ktoré z Poľska vyviezol ešte Ľudovít I Veľký a daroval mu k tomu ešte vzácne relikvie, monštrancie, drahé látky a poľský kráľ mu zasa dal drahé kožuchy, plášte počitý sobolími, hermelínovými a kuními kožušinami, dobré kone mu dal, vycvičené lovecké vtáky. A 2 roky predtým na stretnutí v Kežmarku Vladislavov bratranec, litovský knieža Vitold, mu dal Žigmundovi vzácne kone so sedlami vybijanými zlatom, 12 útočných sokolov, potom nejakých ručných sokolov, myšiakov, psov, všetko také napolovačky záležitosti. Takže podľa mňa Žigmund bol intelektuál, ten dal korunovačné klenoty, relikvie a Vladislav Vitold boli materialisti, kožuchy a polovné zvieratá. No, vyzerá to tak. No, relikvie často fungovali aj ako vysoko prestížne diplomatické dary. Napríklad ruka svätého Jána Krstiteľa bola diplomatickým darom. Dnes sa uchováva v katedrále v Siene. Relikvia sa stala súčasťou katedrálneho pokladu v roku 1464, keď ju pápež Pius II, teda tvoj obľúbenec, Piccolomini, daroval katedrále svojho rodného mesta. Bolo to niekoľko mesiacov pred svojou smrťou a získal túto ruku ako diplomatický dar od Tomasa Paleologa, despotu Peloponézu. No a je to taký príklad, keď relikvia nefunguje len ako svätý predmet, ale aj ako politický dar a ten mal upevniť vzťahy medzi Byzantskou ríšou a pápežom. Tie relikvie by sme si inak mohli nechať na samostatný podcast, lebo to je tiež krásna téma. Bude to aj dôvod navštíviť Sienu. Áno. Ja idem ešte ku koňom. Niekedy nešla ani tak o tie samotné kone, hoci aj tie vedeli byť riadne drahé, ale cena sa ešte navýšila výstrojom toho koňa. Som hovorila, že Vladislav tam dal tie pozlatené sedlá. Tak podobné sa stalo Žigmundovi v roku 1415, keď mu aragonský král Ferdinand I daroval 3 vzácne kone. Z toho jeden z tých koní nebol taký ten bojový ťažký, ale taký ľahký jazdecký, ale za to bohato vystrojený. Sedlo bolo vpredu ozdobené klenotom z perál a rubínov. Niektoré časti konského postroja boli z čistého zlata, zdobené rôznymi drahými kameňmi. Zo zlata boli aj ostrohy a meč, ktorého rukovec dobili 2 rubíny, takže to bolo veľmi časté, že to ešte takto navýšili tú cenu tým postrojom. A niekedy to nadobudlo až takú bizarnú podobu, napríklad počas veľkých slávností v Budíne, keď tu teda bol na návšteve ten poľský kráľ Vladislav, tak Žigmund usporiadal veľkolepé turnaje a hlavná cena, ktorú získal akýsi rytier zo Slieska, bol zlatom podkutý kôň. Juniorskú cenu si vybojoval nejaký panoš z Rakúska, tam bol striebrom podkutý kôň, takže podľa mňa prvá vec, ktorú obaja šťastlivci so svojou výhrou urobili, bolo, že vyzuli koňa z podkou. Áno. Ale občas kôň podkovu aj stratí, tak v tomto prípade by to bol riadny prúšvih. No tak viem si predstaviť, ako ich speňažili. No vidíš, im podkovička priniesla šťastie, ako sa to hovorí. Doslova. No, naša obľúbená Kristína Pizanská opísala, ako dostal cisár Karol IV. Počas svojej návštevy vo Francúzsku dar od vtedy 10-ročného francúzskeho princa Karola. Chlapec daroval cisárovi 2 krásne lovecké psy so zlatými obojkami a na peknom vodítku. Vidíš, zase zlatý obojok. Zase zlatý obojok. No lenže chudákov psov potom čakala cesta z Francúzska do Prahy. Tie zvieratá sa nacestovali. Občas ich viezli diplomati od svojho pána na dvor, kam smerovali. Často
často stovky alebo i tisícky kilometrov ďaleko. No ten transport zvierat určených na darovanie nebol vždy jednoduchý. Zvieratá bolo treba doviesť živé a zdravé, potom náležite predviesť obdarovanému. No so vzácnymi koňmi alebo psami často posielali osobitného človeka, ktorý dokázal prezentovať ich výnimočné schopnosti. V roku 1526 takto viezol kancelár poľského kráľa Krištof Šidloviecký uhorskému kráľovi Ľudovitovi Jagelovskému do Budína dostihové kone. No a ten vzácny dar v podobe 8 dostihových koní vyšiel obdarovaného kráľa riadne draho. Položky vyplatené ako odmena pre tých, čo kone priviezli, ako aj pre pážatá a služobníkov, ktorých predviedli. Spolu s ich zaopatrením vyšli na niekoľko stoviek zlatých, ako je to zaznamenané v Ľudovitových účtoch. No ale zasa, keď na tom boli zlaté podkovy na tých koňoch a sedlo s rubínmi, tak sa to oplatilo. Stále sa to oplatilo. Áno, inak aj darovanie psov bolo veľmi in. Áno, kto by si chcel prečítať podrobne, Danka napísala výborný článok o psoch z Mantovy, určených pre Václava IV. V Mantovskom archíve v korešpondencii Gonzágovcov sa totiž zachoval list mantovského vyslanca Kristofora de Valle z roku 1390, ktorý napísal z Prahy svojmu pánovi Franceskovi Gonzágovi a v liste žiadal, aby Václavovi poslali do daru veľkého psa, divokého proti ľuďom, lebo takých má král rád. Tie psi z Mantovy museli byť strašne vychýrené, lebo v roku 1395 viezol vyslanec mantovského vládcu Francesca Gonzágu Paulus de Armaninis Žigmundovi Luxemburskému do Budína vzácne lovecké psy. No a podľa správ, ktoré posielal od 24. novembra do 10. decembra 1395 z Uhorska, bola tá dlhá cesta pre psy utrpením, nevládali ísť popri koňoch, obzvlášť jeden, ktorý ťažko ochorel, takže ten vyslanec musel najať voz, na ktorom tie psy prevážal a nakoniec ich nejako šťastne dopravil do Budína, kde ich potom pred kráľom predviedol. Keďže už, ako som hovorila, jednalo sa o lovecké psy, tak s nimi predstavil aj odborníka, majstra zbehlého v tom umení lovu so psami, ktorého priviezol so sebou z Talianska. No a uhorskí dvorania vlastne vyskúšali tých psov, aj prijali toho majstra do služieb kráľa, zobrali ich na polovačku tie psy a vyhodnotili ich ako vynikajúce. Ako referoval ten samotný majster na tie psy, to citujem, psi sú perfektné a ten, ktorého som považoval za najslabšieho, je najlepší, ale v krátkosti všetky sú perfektné. No ale nie vždy muselo byť darom živé zviera. Veľmi často bolo darovanie zvierat ulovených, zabitých, určených na stôl obdarovaného. Už som spomínala poľského kancelára Krištofa, ktorý sa v roku 1523 ako vyslanec poľského kráľa zúčastnil spolu s pápežským nunciom, cisárskym vyslancom, rakúskym arcikniežaťom Ferdinandom Habsburským a uhorským kráľom Ľudovítom. Toto bolo ťažké vymenovať. Na konferencii v Bratislave, kde riešili predovšetkým otázku boja proti tureckému nebezpečenstvu a počas pobytu v Bratislave si vyslanec písal denník a vďaka tomuto denníku vieme o mnohých podrobnostiach z každodenného života kráľa a jeho dvora. Napríklad aj to, že 20. novembra odišiel kráľ s manželkou na 4-dennú polovačku, odkiaľ poslali poľskému vyslancovi do domu, kde bol ubytovaný, ulovené diviaky. Počúvaj, ale ten by sa čudoval, keby zavítal do Bratislavy, že na diviaky nemusí ani náročne poľovať, keďže nám behajú po meste niekedy. Sa stačilo odchytiť. Áno, tie dary v podobe takýchto nejakých, už to bola podoba skôr mesa na jedenie, to bolo tiež bežné. Už sme hovorili o tom, ako Vladislav Jagelovský poslal do Kostnice tie zubre, že to tam veľký údiv spôsobilo, ale posielali sa aj rôzne losy alebo túry a podobne. My z roku 1425 máme zachovaný list kráľa Žigmunda, ktorý písal práve tomuto Vladislavovi Jagelovskému. Datoval to v Trnave, to je taká zaujímavosť. No a uhorský kráľ v tom liste ďakuje poľskému za divoké zvieratá, ktoré mu poslal. Kentaura a tigra.
A teraz ten král tam píše, že so svojimi barónmi obe zvieratá s veľkou chuťou zjedli, lebo boli na ne zvedaví, lebo to bola odporúčaná lahôdka. Pečený kentaur. Ja keď som ten list čítala, že si pochutnali na kentaurovi a tigrovi, tak som bola teda dosť z toho šokovaná. Ale potom som natrafila na práce poľskej historičky Agnieszky Samsonovič, ktorá napísala takú veľkú prácu o lovectve v Poľsku za vlády Piastovcov a Jagelovcov a ona tam doložila viacerými prameňmi, že kentaur bol v skutočnosti túr a tiger zasa zubor. Oni jednoducho nemali na tú termín v latinčine, tak si pomohli. Takže v skutočnosti to nebola zasa až taká výnimočná lahôdka. Ale samozrejme po tieto názvy tiger, to sa používalo aj pre skutočného tigra a dokonca aj pre rysa, lebo tigre, podobne ako ďalšie exotické zvieratá, tiež dobre poznali na európskych kniežacích a panovníckych dvoroch. A exotické zvieratá sú vlastne takou treťou skupinou zvierat, ktoré sa veľmi často stávali predmetom daru v najelitnejších spoločenských kruhoch, alebo už sa začali tie zverince zakladať a už sa tým predvádzali pred hostiami, už to bola taká panovnícka reprezentácia. No v knihe Človek a svet zvierat, ktorú sme už viackrát spomínali, je celá sekcia venovaná zvieratám ako daru. Náš kamarát, český historik Petr Elbel, napísal taký strhujúci príbeh o darovanej ťave, ktorá v husických časoch doputovala z mongolskej tatárskej ríše Zlatá Horda cez dvor poľského kráľa až do českého mesta Plzeň a odtiaľ ďalej do Norimbergu. Chudák ťava. My vieme, že poslovia tatárskeho chána Saladina navštívili poľského kráľa Vladislava počas jeho pobytu v Budine v roku 1412 a darovali mu 3 ťavy pokryté vzácnymi tkaninami. No nie je vylúčené, že jedna z tých ťav je práve tá plzeňská. Ešte cesta z Budína sa tam musí prirátať. No. Aj Žigmund Luxemburský dostával do daru exotické zvieratá. Vieme prinajmenšom o žirafe, ktorú panovníkovi venovalo mesto Norimberg v roku 1427 a len za prepravu zvieraťa do Uhorska zaplatili Norimberčania 272 rínskych zlatých a to ešte nemáme tam zarátanú cenu, za ktorú to zviera vlastne kúpili. Je pravdepodobne teda, že žirafa sa stala ozdobou kráľovského zverinca, ktorý bol súčasťou budinskej kráľovskej rezidencie. A tá žirafa, to bolo ako iné exotické zvieratá, svojim nezvyčajným vzhľadom zanechávala potom mimoriadny dojem na tých návštevníkoch a vôbec na cestovateľoch. Uvedím také zaujímavé svedectvo jedného stredovekého cestovateľa, bavorského rytiera, pútnika Johanna Schildbergera. My sme o ňom tiež už viackrát hovorili, ktorého ako 16-ročného zajali v bitke pri Nikopole a potom strávil 30 ročia v osmanskom vojsku a v zajatí a putoval po rôznych častiach sveta. Áno, v podcaste o otroctve. O otroctve, áno, on sa dostal do otroctva a on okrem iného spomína, že bol aj niekde v Indii, ktorá je krásnou krajinou a on tam dáva aj opis zvieracieho sveta a napísal, že okrem slonov tam existuje jedno zviera, ktoré volajú žirafa, ktoré pripomína srnu, ale je vysoké, má dlhý krk, dlhý tak, že dočiahne 4 alebo ešte viac dvojstôp, predné nohy má dlhšie, zadné kratšie. V Malej Indii žije veľké množstvo zvierat a tiež papagájov a pštrosov a hovoril aj o tom, že tam je tak veľa tých zvierat, ktorých názvy on ani nepozná, teda nemôže ich uviesť. V 13. storočí poslal egyptský sultán Bajbars, príslušník dynastie Mamlúkov, cisárovi Michalovi VIII, obnoviteľovi Byzantskej ríše, do Konštantínopola takisto žirafu. Pre Byzantíncov bolo toto nezvyčajné zviera skutočnou atrakciou a o nej v jednej správe píše súčasník, historik Georgios Pachymer. On zdôrazňoval, že žirafa bola akýmsi zázrakom, ktorý každý deň viedli po trhoch ako neobvyklý výjav a ako potešenie pre okolo idúcich. Podivuhodné zviera malo neveľké telo podobné oslici, kožu ako leopard, bielu s červenými škvrnami. Zozadu pripomínala ťavu, pretože mala začiatok hrbu. Predné nohy boli výrazne dlhšie než zadné, sklonené ako u jaštiera, veľmi dlhý krk siahal vysoko, čo zvieraťu dodávalo dojem hrdosti.
Hlava bola malá a podobala sa ťave a brucho mala veľké. Od krku až po koreň chvosta, ktorý nebol veľký, sa tiahla rovná čierna čiara. Nohy mala tenké ako jeleň a zakončené rozdelenými kopytami. Toto zviera bolo od prírody veľmi krotké, takže deti sa mohli s ním hrať a dokonca ho viesť, keďže bolo poslušné. Pasie sa, ale živí sa aj obilninami a rovnako ako ovciam mu možno dávať potravu z ruky. Nejaká krotká žirafka. Kebyže mi prečítaš ten Pachymerov opis žirafy a nevedela by som, o akom zvierati hovoríš, telo podobné oslici, koža ako leopard, zozadu pripomína ťavu, tak túto hádanku fakt, že nedám. No to verím. Ja sa ešte vrátim k tej knihe Človek a svet zvierat, pretože historik Michal Bada sa v nej venoval slonovi Solimanovi, ktorý sa ako dar pre budúceho kráľa Maximiliána Habsburského dostal až na Bratislavský hrad. My sme tu mali slona. Slona si predstav. Maximilián ho dostal do daru od portugalského princa Jána III. Maximilián sa totiž narodil vo Viedni v roku 1527, no vyrastal v Španielsku a keď sa oženil s Máriou Španielskou, teda svojou sesternicou, stal sa príbuzným aj portugalského panovníka. No a z tohto dôvodu absolvoval zdvorilostnú návštevu v Lisabone, kde prvýkrát uvidel indické slony, ktoré sa dostali na portugalský dvor ako vazalský dar z Indie. No, veľmi ho tieto slony fascinovali, trávil pri nich niekoľko hodín denne. No a jeho hostiteľ mu teda jedného slona daroval. A slona, ktorý sa neskôr dostal až do Bratislavy, znova pripomínam. No, neuveriteľné. Práve ste dopočúvali podcast Archivárky na cestách. Celú neskrátenú epizódu nájdete na www.archivárky.sk a tam nájdete aj prvý diel knižnej série Archivárky na cestách. Navštívte www.archivárky.sk.